S čerstvými maturantmi sa lúčili najprv staroľubovňanské gymnázia, učilištia a nakoniec aj obchodná akadémia. Na rozlúčkovú slávnosť prišla aj prednostka obvodného úradu v Starej Ľubovni, ktorá tým najšikovnejším odovzdala Europasy. S pasom sa dostane človek možno do celého sveta a Europas je takým pasom do Európy a šancou získať lepšie možnosti, čo sa týka učenia, čo sa týka vzdelania aj budúcnosti. Hlavným bodom programu bolo odovzdávanie maturitných vysvedčení. Niektorí si však prevzali aj špeciálne ocenenia za mimoriadne úspechy či reprezentáciu školy. Aké je to lúčiť sa so svojou školou, prezradila jedna z ocenených študentiek. Na jednej strane je to skvelý pocit, pretože taký pocit slobody je úplne super, ideme ďalej, proste život začína, všetko je super, ale na druhej strane mi bude chýbať určite všetko ohľadom tej školy, či už spolužiaci, učitelia, možno aj ten rytmus taký ešte stredoškolský a ten taký pohodový život. Spokojnosť neskrývala ani samotná riaditeľka školy. Veľmi sa teším, že naše študenti sú úspešní, štúdium na našej škole je náročné a verím, že počas 4 rokov štúdia sme ich pripravili tak, aby mohli byť úspešní v hospodárskej praxi alebo aj v štúdiu na vysokých školách. Abiturienti obchodnej akadémie vychádzali z kultúrneho domu v Starej Ľubovni s usmiatými tvárami, nesúc spomienkové tábla. Nasledovalo jedno z posledných spoločných fotení, po ktorom sa každý z nich rozbehol svojou vlastnou cestou.